Servus, Bohuško. Servus, Felix. Kedy to ide? O 3 minúty. Tak na čas. Ano. Prosím ťa pekne do Berlína. Berlína, komická opera. Ale výborne, máme spoločnú cestu, jedem do Malaciek. O, fajn. Tak ti do komickej opery. Hej, komická opera. No a čo bolo predtým? Čo predtým? Robíš interviu so mnou? Áno, áno. Predtým Rakúsko, Linec a Graz. A Graz. A kedy? V Bratislave si začal? V Bratislave som začal v 47. roku. Výborne. Prvá opera? Prvá opera bol Trubadur, to bol vlastne Záskok v Trubaduri. Ďalšie opery? Ďalšou úlohou bol Escamillo v Carmen. Áno. No a potom prišla celá rada malých úloh. Celkových opier mám okolo 55. A na repertoári teraz? Čo hráme teraz? Ano, ano. Asi 22 opier. 22. Teraz. Čo máš rád, čo? Okrem brinzových halušiek? Čo rád jem? Áno, čo rád spievam. Ja čo rád spievam? Tak najradšej mám Mojmíra Svetoplukovi. A ostatné opery? Ostatné opery Evžena Onegina, Dona Carlosa. Výborne. Čo Juana. Nemáš rád v divadle? Čo nemám rád v divadle, to sú predstavenia po dlhých časových odstupoch, keď nemáme dostatok skúšok. Teraz ideš do Berlína, tvoja spolupráca s Felsensteinom, ako sa ti javí? Ďakujem, veľmi dobre, veľmi som tam spokojný. Je to divadlo s, na vysokej technickej úrovni. Úrovni. A tvoj zájazd v Leningrade, Bohuško, čo ďakujem, si tam spieval? Spieval som tam Evžena Onegina, Escamilla v Carmen a dvakrát Dona Juana. Úspech, obecenstvo. Úspech velikánsky, po skončení predstavenia obecenstvo čakalo pred budovou divadla. Väčšinou dámske. Väčšinou. A v Grácii a v Linci? Tiež po každom predstavení plná chodba obecenstva. Bohuško, okrem spievania máš ešte nejaké iné záľuby? Maľovanie. A prečo si sa nestal maliarom? Pretože súčasne som chodil na dve školy a môj učiteľ, profesor Arnold Flegel, mi hovoril, že na dvoch stoličkách naraz nemôže sedieť a preto spievaj. Odvtedy spievam a ani toho neľutujem. Až keď raz budeš starší, alebo nedaj Bože stratíš hlas, tak možno sa chytíš aj štetca. Tak Bohuško, všetko sme stihli a teraz môže prísť vlak. Prajem ti príjemnú cestu. Všetko. Anička Poláková. Anička, odkiaľ ideš? Košíc. Čo si tam robila? Spievala som Traviatu. Výborne, tak ty spievala Traviatu, bo už tu má kostým Rigoletta, tak obidvaja nám zaspievate, dobre? A ja to mám len po taliansky. Nevadí, ty budeš spievať po taliansky a ona po slovensky. Tak poďme.